Čaute, moje meno je Lager a vás vítam u prvého videa, u prvého let's playa z hry Shakes and Fidget. Tak, dáme si zbrojnu. Tu nič. A je tu čaroobchod. Tu nič, no ale dáme si na inteligenciu. Proste nej za goldy. A nej za goldy, škoda no. Dáme sa smutno šťastie si dáme. Či už to je plné. Silu si dáme preč. Dáme si tam na miesto síly šťastí. Tak dáme zbrojnu. Fúha. Vážne to nejako silno nehrá, tá muzika. Počkajte, to stiším. No, dobre, to už môže byť dobré. Ok, dáme si postavu. Čo si dáme? Dáme si tú inteligenciu, no. Dáme si inteligenciu. Dáme si arénu. Ideme proti 150-ke. Na jednu ranu spadla jak hruška. To som rád, jo. My sme nejaká dobrá pozícia? Už som tu nebol neviem koľko. Už si ani nepamätám. Dobre, ideme. Čo si dáme? Podzemie si dáme. No dáme si toho kosťaka. Dáme si súboj, fúha, kritik. Ten nás dal. Keď nemáme eliky, možno keby sme mali eliky, tak by padol. No, možno. Uvidíme. Ideme proti nejaká beštia, čo vyzerá ako hroch, alebo čo to je. Alebo že to čo je. Taký mamut, alebo čo. Dáme si postavu. Bude asi všetko, čo? To dáme obratnosti. Dáme. Než prepáčte, že tá muzika seká, lebo to teraz púšťam z internetu. Tak, ale v ďalšom videu už to nebude sekať, takže tak prepáčte. Takže tuto svet 8 už máme. Tu už dáme hospodu. Tu už tu nebudem hrať. Bosto. Počkaj, ja mám... Čo mi toľko, tu mám aký buk, alebo čo? Nevadí, dobre, takže OK, ideme na svet 26. Voláme sa tam Cicinka. OK, dáme si zbrojnu. To je nič. Pohode. 26. No to si kúpime, to je jasné, to musíme si kúpiť. To je lepšie. OK, dáme si čaroobchod. Nič, obratnosť, máme lepšie. Ešte môžem predať. Predané. Čo si dáme? No čo nehrá hudba? Dobre, už ide, dobre. OK, dáme si výdrž. Dáme šťastí. No, inteligencia nám nejak nepomôže, keď sme lukostrelca, ale však možno pomôže. Ale dáme si prvé radšej arénu, to je lepšie. 26 level, no. Sme prehrali, nevadí. Máme iba jeden elik na obratnosť. A sa toto pekne dlho nehrá, ale už ma to kamoši to začali hrať, tak ma to tiež nejako chytilo, tak to budem aj teraz natáčať aj hrať. To bude nejakých, koľko takých, neviem, táto séria bude mať nejakých takých 20 dielov, 25, no, môže byť. Tak. To sme nedali, čo? To sme nedali, nemáme ani hubičky, nič.
No ďalšie už by som mohla aj doplniť hubičky, len nemám kredit, tak si keď tak doplním. Máme tu kravu. Čo, nemáme niečo dobré v hospode? 24 goldov, no, to je dobré, aha. Nejdem skúsenosť, ale pohode. Jaký sme tu level 22, no. Takže tu bude všetko zo svet 26. Takže ideme teraz na svet 25, tam sa voláme Robizdu, level 30, tam už máme jednu hubičku, čo je dobre. O26 máme lepšie, ale tu je, keby tam bolo výdrž, možno to aj berem. Tu je výdrž 43, no je tu obratnosť. Čaro obchod si dáme, škoda, žiadny elík, by sa hodil nejaký elík. Obratnosť 47, no. Dám tam ten epic. Keby bol škaredý ten epic, tak by som to vymenil, ale dá sa pekne nahodou. Dáme si postavu. Čo si dáme? Obratno, takže dáme toto. Dáme si výdrž. V takom pohode. Dáme si pozemko. No ale tu vlastne nemám aj na vlastne hlídko. To zruším. Dáme pozemko. Čo si dáme? Tohto. Vyskúšame ho. Ideme proti nejakému prachopír, čo je za hovadinu. Ja ďalej skoro spadol a ten pôjde na budúci diel. Ten musí ísť. Dáme si arénu. To sme dali, ale skoro sme ho dali. OK, takže to je všetko zo sveta 25. Keď sa video páčilo a sa vám páči moja tvorba, tak dajte like, odber, komentár, zdieľajte to video a uvidíme sa na ďalší diel. Čaute.